Ja, Peter Dubovský, skladám slavnostnú profesiu a sľubujem všemohúcemu Bohu pred jeho panenskou matkou a celým nebeským dvorom a všetkými tu prítomnými a tebe dôstojnému otcovi a duchovi Nikolásovi, generálnemu predstavenému spoločnosti Ježišovej a jeho nástupcom zastupujúcich Boha, doživotnú chudobu, čistotu a poslušnosť. A v súlade s touto poslušnosťou sľubujem osobitnú starostlivosť o vyučovanie detí. A to všetko podľa spôsobu života obsahujú apoštolské listy spoločnosti Ježišovej a jej starej. Okrem toho sľubujem osobitnú poslušnosť najvyššiemu veľkňazovi, keď ide o poslania, ako to obsahujú tie isté apoštolské listy a stanovy. V Ríme, v kostole Del Gesù 25. marca 2009.